Dámy a páni, všetci motošportoví fanúšikovia, vitajte pri exkluzívnom zázname prvého preteku novej sezóny medzinárodných majstrovstiev Slovenska v motokrose. Štartujeme naplno a rovno na jednej z najikonickejších tratí u nás, v MX Vinohrad vo Veľkých Uherciach. Túto sezónu vám prináša televízia Jojšport a spolu s vami budeme prežívať každý skok, každý súboj, každé víťazstvo a každý pád. Ďakujeme, že ste s nami. Sezóna odštartovala cez víkend a do depa sa už v sobotu začali zbierať jazdci, mechanici, rodiny a fanúšikovia. Vzduchom lietal pach benzínu, oleja a očakávania. Viac než 120 pretekárov zo Slovenska, Česka, Maďarska, Poľska, všetci hladní po víťazstvách, všetci nabudení ukázať, kto má zimnú prípravu v malíčku. Domáci organizátor pripravil trať vo výbornej kondícii. Zázemie pre tímy a divákov bolo skvelé. A hoci sa počasie rozhodlo otestovať odolnosť všetkých prítomných, len niečo cez 2 stupne, vietor a občasné slnko, nikto sa nenechal odradiť. Prišli diváci, prišla energia, prišli emócie. A spolu s nimi poriadna dávka akcie. Po náročných rozhodnutiach ohľadom kalendára je to pre nás fantastický štart. Máme tu kvalitný seriál, silné obsadenie, výborných jazdcov a skvelých fanúšikov. Tešíme sa na ďalšie kolá, ktoré verím budú ešte silnejšie. Povedal nám Marian Štefančin, promotér šampionátu. Vychutnajte si spolu s nami krásne zábery z Veľkých Uheriec. Poďte s nami do pedoku na rozhovory s jazdcami. Takže čaute všetci, sme tu vo Veľkých Uhherciach na prvom podujatí preteku MX Open 2025 a začíname rozhovory v DP v padoku. Ako prvé sme si vybrali Rada Grača, ktorý jazdí MX Open triedu. No povedz, ako pred sezónou, aké sú tvoje ciele, akú si mal prípravu, čo máš nové? Tak prípravu sme mali v Taliansku, boli sme tam asi 10 dní. Čo, no aspoň táto peťka, keby vyšla v tom majstráku slovenskom. Budeme jazdiť aj české majstráky, takže bude tam viac tých pretekov a uvidíme, jak to dopadne na konci sezóny. No. Minulý rok si mal ako si sa umiestnil? Minulý rok som bol 6., ale dotedy som bol stále 5., nejak mi to ten posledný pretek nevyšlo. No napršalo trochu v tých Šenkvicach a som to posral. No a ešte posledná otázka, ako dnes, ako vidíš trať, trošku nám pofokuje vetrík, je tu zima? No, počasie nám moc nevyšlo. Ale trať je dobre nachystaná, si myslím, sem tam to šmíka, ale to sa dojazd vyjazdí a bude to super. Tak budeme držať dneska palce. Díky. Tak máme pri mikrofóne minuloročného vicemajstra v triede MX2 Denisa Poláša. Ahoj. Ahoj. No čo povedz, ako sezóna, fakticky ako si mal prípravu, ako si sa pripravoval, aké máš ciele? Prípravu som mal o dosť lepšiu ako minulý rok, lebo som minulý rok nemohol závodiť, trénovať cez zimu. Tak tento rok sme boli aj v Taliansku, nejaké predsezónne závody máme za sebou, tak čo je super. A určite by som chcel zaútočiť na ten titul v MX2. No lebo tak Jaro Steiger skončil, nie je tu. Akú tu máš konkurenciu? Asi najväčšiu budeš mať v podobe Jara Katriňáka. Áno, určite je tu Jaro Katriňák, je tu ešte chalani z Čiech ako Henrich a Radim Kraus a ešte tu je aj
Ľubo Galanďák prešiel ku nám, tak to budú dobré závody. Lebo ako začína v MX2, takže to uvidíme, som zvedavý, že čo to, jak vypáli. No a dnes ako trať po meranom tréningu? Jako dneska to je trochu tvrdšie, lebo je to, myslím si, že je zamrznuté, tak to bolo šmiklavé, ale myslím si, že v jazdách, ak bude teplejšie, tak to bude super. Dobre, tak držíme palce, aby sa ti podarilo to, čo chceš, tú prvú trojku minimálne. Ďakujem pekne. Ďakujeme. Martin Krč, JG Motoprox Team, minulý rok 3. miesto celkovo, dnes po meranom tréningu suverénne najrýchlejší. Tomáš Kovúd sa snažil nejak približiť k tvojmu času, ale nepodarilo sa. Nový tým, nová sezóna, nové výzvy. Povedz niečo o tom, ako si mal prípravu, čo do sezóny, čo plánuješ? Přípravu jsem měl hodně kvalitní, si myslím. Teďka teda posledních 14 dní mě zlobilo, že jsem byl nachlazený, takže vlastně posledních 14 dní mám trošičku manko s trénováním, takže uvidíme, jak to bude vypadat dneska. Ale trošičku mě trápí ještě ruce, z jara sezóny to tak vždycky mám, takže uvidíme. Ale já se na motorce cítím dobře a doufám, že budu bojovat do ty nejvyšší příčky, no, opět. To aj my dúfame. Čo tým? Spokojný? Jo, určitě. Dneska je to vlastně náš první společný závod a zatím všechno funguje tak, jak má a super. Ako sa cítiš na motorke dnes, na trati? Parádně, jak říkám, škoda teda ten větr, počasí nám moc nepřeje, ale pořadatelé dělají, co můžou a doufám, že to všichni ve zdraví přežijeme a dobrý. Tešíme sa na naše súboje s Dušanom Dodajom, Martinom, Tomášom Koutom a Pavlom Robčákom. To bude veľmi zaujímavé. Jo, určitě. Jako, je tady konkurence, takže všichni kluci jedou dobře, tak uvidíme. OK, ďakujem Martin. Díky. A hneď v tomto stane JG a Motoprox týmu sme vysporiadali aj druhého jazdca, a Stanislava Pojara. Ty jazdíš kategóriu 125 junior a máme akurát po meranom tréninku a dal si druhý čas so svojím týmovým kolegom Marekom Novákom. Ako sa ti jazdilo? Ale jo, šlo to, ještě nestihl jsem úplně zajet nejlepší čas, protože jsem ještě v první kole jsem měl pád, ale tak jsem měl zašpený brejle a takovýhle blbosti, no. Takže asi OK? Ale jo, v pohodě, jenom lehký takový pád. Takže nejsem úplně spokojený jako s rychlým kolem, ale jo, jde to, mohlo to být horší, no. Tak na finálových jazdách to potrápíš svojho kolegu? No, tak budu se snažit, no, ale tak jede dobře, no. A čo tvoje ciele, čo týmová režia na túto sezónu? No, keďže jazdíte v tej istej kategorii? Jako, tak pojedu, že Evropu budu se snažit, tam něco zkusíme zajet, český mistrák a uvidíme, no. A na Slovensku ťa uvidíme na všetkých ďalších 3 podujatiach. No, uvidíme, asi ještě možná jeden by šel ještě. Uvidíme, no, co bude volnýho. Tak good luck dneska. Děkuju. A teraz už poďme rovno na trať. Začíname najskúsenejšími borcami, kategória MX4+, teda jazdci nad 50 rokov. Na štart sa postavilo 15 pretekárov a hoci vek možno napovedá opatrnosť, realita na trati bola úplne iná. Minuloročný víťaz Peter Dokoupil mal smolu už v meranom tréningu. Technické problémy ho vyradili ešte pred štartom. A tak sa cesta k víťazstvu otvorila iným. Najlepšie to zvládol český pretekár Martin Gottwald. Obidve rozjazdy ovládol s absolútnym prehľadom a odniesol si plný počet bodov. Za ním to však vrelo. Ľubomír Imrich vybojoval druhé miesto po krásnych súbojoch v strednom sektore trate, kde sa rozhodovalo o každom metre. Tretí skončil Radoslav Kedžuch, ktorý si po ťažšom štarte výborne poradil v druhej rozjazde a posunul sa na pódium. MX4 Veteráni 40+. V kategórii MX4, určená pre jazdcov nad 40 rokov, sa čakalo veľa od minuloročného šampióna Martina Žerabu. A ten nesklamal. Už v tréningoch nasadil ostré tempo a vo finálových jazdách predviedol svoju tradičnú dominanciu. Istý štart, bezchybná jazda a 2 víťazstvá. Na päty mu stúpal Martin Trávniček, ktorý sa najmä v druhej jazde poriadne dotiahol a párkrát to už vyzeralo na útok. Ale Žerava si to postrážil. Trávniček si tak pripísal druhé miesto. Tretie miesto putovalo do Českej republiky vďaka Radoslavovi Kovážovi, ktorý síce štartoval horšie, ale doťahoval pozíciu ako skúsený matador.
Tak, máme za sebou cieľ druhej finálovej jazdy veteránov. Martin Žerava ako víťaz mladších veteránov MX4. Tvoje dojmy po jazdách? Teďka tu druhou rozjížďku už to bylo trošku víc obecklý proti té první rozjížďce. Užil jsem si to, skočil jsem další velikánský skok, takže spokojený, sice už méně fouká, o to jsem se mohl to víc užít. Spokojený, moc děkuju KRTZ, partnerům a všem fandům. Ďakujeme, držíme palce. Ďakujem. A máme v cieli po druhej finálovej jazde aj víťaza triedy MX4 Plus Martina Kotlada. A gratulujeme, dneska to bol super výkon. Jo, děkuju. My sme mali po minulé roky, stále vyhrával u nás Peter Dokopil. Čo sa s ním stalo? Přestal mu jet motorka, praskla mu hadica na vodu v kvalifikaci a nespravil to. Takže ako sa vám vyšlo? Jo, vyšlo to. Vyšlo to. Super, gratulujeme a budeme sa tešiť na ďalšie závody. Díky moc. Díky moc. A teraz niečo pre srdce fanúšikov. Trieda MX65. Najmladší jazdci, najmenšie motorky, ale o to väčšia chuť vyhrať. 12 nádejných pretekárov sa postavilo na rampu, no najviac pozornosti pútal mladý talent Matej Masár, zverenec skúseného trénera Tomáša Bučenca. Masár jazdil ako veľmi skúsený jazdec. 2 výhry s jasným náskokom, výborný štart, výborné výjazdy zo zákrut, čisté skoky. Výsledok? 50 bodov a pozícia lídra v celkovom hodnotení. Druhé miesto vybojoval Vojtech Zendulka, ktorý Masárovi síce nestíhal, ale navrch mal nad ostatnými. Tretí skončil Filip Juscik z Poľska. Jazdec s zdravým štýlom a výbornou technikou. Smoliarom kategórie sa stal Slavko Harmata, ktorý hneď po úvodnej jazde nešťastne spadol a zlomil si členok. Celý pedok mu drží palce a praje skoré uzdravenie. Poliak, druhý, 840 000. V cieli Matej Masár, 537 na KTM. A sme v cieli najbližšej kategórie MX65. Matejko Masár vyhral suverénne 2x 25 bodov. Aké máš pocity po finále? Tak po obidvoch jazdách je to super pocit. Mne sa tá trať dneska veľmi ľúbila. Bola veľmi pekne prichystaná a tak bolo to výborné, aj sa mi veľmi dobre išlo. Všetko bolo super. Tak ešte raz gratulujeme a ďakujeme za rozhovor. Ďakujem a ja chcem ešte poďakovať všetkým sponzorom, aj rodine, aj trénerovi hlavne. Ďakujem. Perfektne. Kategória MX85 to bol festival budúcich šampiónov. Ale jeden z nich ukradol show úplne pre seba. Zapamätajte si meno Maxim Zimmermann. Tento mladík predviedol jazdu, ktorá by pokojne obstála aj vo vyššej kategórii. A čo viac, okrem víťaza BMX 85 sa pustil aj do triedy Junior 125.
V MX-85 to bola absolútna dominancia. 2 perfektné štarty, výborná stopa a žiadne chyby. Za ním bojoval jeho najväčší rival a kamarát Šimon Ochodnický, ktorý skončil 2-krát druhý, a Lukáš Jurkovič, ktorý po 2 konzistentných jazdách doplnil pódium. Fantastické je aj to, že Slováci si v tejto triede obsadili kompletné prvé 3 miesta, čo pri zahraničnej konkurencii rozhodne nie je samozrejmosťou. Motocross nie je len doménou mužov a v kategórii MX Ladies to bolo vidieť vo veľkom štýle. Jazdkyne štartovali spolu s MX-85 a hneď v meraných tréningoch udrela ako blesk Sára Polášová, ktorá predviedla najrýchlejší čas medzi ženami. Vo finálových jazdách to však naplno rozbalila Vanessa Zimmermanová a v abstinencii maďarskej hviezdy Lily Gál a slovenskej reprezentantky Niny Bulovej bola najväčšou favoritkou a túto rolu potvrdila. Jazdila presne, technicky čisto a s veľkým prehľadom. Výsledok: 2 výhry a plný počet bodov. Polášová si smolu vybrala v druhej finálovej jazde, kde ju kolízia s iným jazdcom vyradila hneď v prvej zákrute. Aj to je motocross. Rýchly, drsný, nevyspytateľný.
Máme tu za sebou druhú finálovú jazdu tried MX85 a MX Ladies a máme tu double víťazstvo pre rodinu Zimmermanovcov. Maxim vyhral triedu 85, no čo tvoje pocity po jazde? Tak dneska to bolo celkom náročné, ale ja si myslím, že to bolo dobré, som rád. Takže si spokojný? Áno. Super, tak gratulujeme. Vanessa dnes takisto 2x25 bodov, ďalšie bodíky do rodinky. Ako sa cítiš? Výborne. Táto trať mi úplne nesedí, takže som rada, že to skončilo takto, jak to skončilo. Super, gratulujeme ešte raz. Ďakujem. MX Junior 125. Nabitý ako štartér pred zákrutou. V tejto kategórii išlo doslova o každý centimeter. Na rampu sa postavilo 35 juniorov. Odhodlaných, rýchlych a nabušených. Favorit Martin Červenka tentoraz chýbal a tak sa otváral priestor pre nové mená. Od začiatku sa najviac darilo týmu JG Motoprox. Ich jazdci dominovali v tréningu aj v pretekoch. Marek Novák mal najlepší kvalifikačný čas a výborný štart do prvej jazdy, ale po kontakte musel odstúpiť. Jeho kolega Stanislav Pojár to využil naplno a s náskokom 6 sekúnd zvíťazil. Druhú jazdu ovládol práve Novák, no pre výpadok z prvej jazdy to celkovo znamenalo až 9. miesto. Víťazom sa stal Stanislav Pojár, druhý Jan Švanderlík a tretí Václav Dohnálek. Jednoznačne kategória plná iskrenia, kontaktov a talentu. MX2 Junior, nová generácia silných strojov. Tu sme videli jazdcov, ktorí to vedia poriadne rozbaliť na silnejších mašinách. Trieda MX2 Junior. Prvú jazdu rozbil Baláš Borbáš z Maďarska, ktorý predviedol perfektný štart, čistý prejazd technických sekcií a víťazný cieľ. Druhá jazda však bola jeho opakom. Po páde nedokončil a tak z víťazstva profitoval Jakub Kovalský z Poľska, ktorý skončil druhý a prvý, čo mu zabezpečilo celkový triumf. Na druhom mieste skončil Jaroslav Pátra a tretí bol obhajca titulu David Pučálka, ktorý ukázal, že ešte nepatrí do starého železa. A sme v cieli druhej jazdy finálovej juniorov. Vyhral si prvú a v druhej si bol ktorý? V druhé jízdě jsem byl ve Stupňovská druhý, celkově s MX2 myslím pátý.
Na začátku jízdy jsem měl pád, měl jsem dobrý start, ale pak mi stvrdly ruce po pádu a vůbec jsem nemohl chytit svoje tempo a vůbec jsem si teďka neužil ten závod. Bylo to blbý už, no. Tvrdly mi ruce a nechyt jsem tempo. Ale máš super začiatok sezóny, zatiaľ prvé miesto, dneska si vyhral, takže gratulácia a vidíme sa ďalej. Jasne, ďakujem moc. OK, ďakujeme. Pokračujeme ďalej v padoku a máme tu Dušana Drdaja, Orion BV Racing. Ty ideš v triede MX Open. Minulý rok otváračka k Beloch nedopadla dobre, tak dúfam, že teraz to bude úplne o niečom inom. Ako príprava na sezónu? Ale tak minulý rok vlastně po těch Belech tak jsem nejezdil celou sezónu, potom jsem se rychle připravil na Dakar, objel jsem Dakar, po Dakaru jsem byl zase nemocnej, takže příprava nic moc, ale teďka jsem jezdil ty poslední týdny, měsíce, tak jsem trénoval na motorce, tak jak jsem byl zvyklý. Tak uvidíme, jak to letos půjde. Neočekávám žádný jako top výsledek, prostě jsem tady hlavně kvůli týmu Orion BV Racing a uvidíme, jak se to celý vyvrbí. Odjazdíš o Slovensku celý majstrák náš? Ano, mám v plánu odjet slovenský mistrák, český mistrák a potom nějaký ty vedlejší závody, jako je Mijava, Šenkvice a Holice. Jasné. No a čo trať na MX Vinohrad, Veľké Uherce, ako sa ti jazdí tu u nás? Ale já jsem tady podruhý v životě, jednou bylo strašný bláto, myslím si, že rok 2019 a trať je to jako nádherná, jako super, akorát dneska trošku mě mrzí ta zima, opravdu tady mrzneme strašně, ale trať superová. Tak držíme palce a nech si to vyjde dneska. Díky moc. Díky. A máme tu Tomáša Kohúta z týmu Osička MX Team. Čo ty, ako príprava? Mali ste nejaké prípravné závody? Ahoj, pozdravujem vás všetkých. Prípravné závody sme absolvovali dva v Nemecku, jeden bol vo Frankenbachu a jeden na piesku v Dole. A dneska sme tu vo Veľkých Uherciach na prvom slovenskom majstráku. Zatiaľ po meranom tréningu strataš sekundu na Martina Krča, takže druhé miesto, budeš si vybrať z druhého miesta. Štart, ako sa ti tu u nás ide? Určite štart bude dôležitý, ale trať je hrozne rýchla a myslím si, že tá kvalifikácia úplne nerozhodla, ale trať je veľmi rýchla, trošku miestami už tvrdá, takže budeme musieť dávať trošku pozor, ale určite si myslím, že to budú zaujímavé preteky s Martinom. Je tu ešte aj Paolo Repčák a Dušan Drdaj. Čo vietor, Tomáš? Je tu pár miest, kde si treba na to dávať bacha, ale myslím si, že zase, keď počasie ostane takéto isté, že nepríde nejaká ešte väčšia výchrica, tak si myslím, že to bude fajn. Tak dúfame, že ťa uvidíme aj na ďalších pretekoch MX Open na Slovensku a ty ešte potom pôjdeš asi aj český majstrák, aj nejaké závody MXGP a Európu. No, túto sezónu mám prioritu s našim týmom Osička, vlastne český majstrák ADAC, keď bude voľno nejaké vybrané majstrovstvá sveta. A to už viem, že o týždeň ma čaká Arco di Trento prvý svet, takže zatiaľ takto. No nech sa ti darí, Tomáš. Ďakujeme za rozhovor. Díky moc. Jaroslav Katriňák mladší a pozerám tým Staronovi, ale mal si nejaké rozrobené veci pred sezónou? Povedz niečo o tom. Tak áno, dohodli sme sa vlastne s týmom AIT, to je vlastne bulharský tím, ktorý má sídlo v Belgicku, ale bol som tam nejaké 2 mesiace a potom sme sa dohodli vlastne po vzájomnej dohode, že ukončím vlastne a poviem za starý tím MRA, čo vlastne ďakujem. A príprava potom asi bola dobrá? Určite áno, tak zase sme začali naplno trénovať s Filipom Neugebauerom, trénoval som v Čechách. Mám nového mechanika teraz, takže s mechanikom som to všetko objazdil, trénovali sme dosť. Mal som síce teraz jedno také zranenie, lebo mal som priesil na ruke, takže ma to odpísalo na nejaké 2 týždne, ale tak dokázal som behať, bicyklovať a do posilky vlastne niečo robiť ako na nohy alebo také nejaké proste cviky. No a som teraz 100% ready. Takže tréner je stále Filip Neugebauer? Áno. Tatko je tvoj hlavný mechanik? Áno, je to tak, ale mám ešte aj vedľajšieho mechanika, ktorý so mnou chodia tréningy a tatko... A cieľ na tento rok na Slovensku? Odjazdíš všetky podujatia? Uvidím, ako sa to bude kryť vlastne s majstrovstvami Európy, lebo vlastne máme prvý cieľ, čo chceme objazdiť celé, tak sú majstrovstvá Európy a potom celý seriál ADAC. No a určite by som chcel ísť aj celý slovenský majstrák. Tak to je super počuť. Pozerám do papierov, Klauda druhé miesto, o 40 sekundy ťa zobral Radim Kraus. Čo do finálových jazd? Tak určite sa teraz nechám, nabudím sa, budem sa sústrediť na to. Trať je tu veľmi vyrovnaná, 250-ky to je vyrovnaná skupina tu na tejto trati, lebo je to veľmi rýchle a
ako chyby sa tu moc nerobia, ale keď už sa urobí, tak už to potom stojí veľa času a uvidíme, ideme naplno. Je zima, posledná otázka, čo horné skoky, fúka vietor? No tak bol som celkom prekvapený, že išiel som na trojách, držal som plný plyn a zrazu ma to fúklo dozadu, ale v pohode. Ja držíme palce. Ďakujem moc. Maxim Zimmerman, nejaké novinky, pozerám, že máš úplne inú mikinu, iné polepy na motorke, povedz niečo, prezradám. Tak nová sezóna, noví sponzori, nový tím a uvidíme, ako to pôjde. Zatiaľ to vypadá dobre, no uvidíme. Takže MRA Racing Team, ty znamená, že si spolujazdec Jareka Triňáka. Áno. Výborne. Aká bola príprava na celú sezónu? Tak začali sme prípravu v Španielsku, ešte pár tréningov v Taliansku, no a už sme potom práve s Katrom trénovali tuto v Žilina, tak. Super. A čo dneska? Ako sa ti jazdí? No dneska sa mi jazdí akože dobre, ale... Máš prvý čas? Lámeme blatníky, takže celý čas idem zatiaľ bez blatníku, teraz tam máme nový, tak snáď vydrží tento už. Ty si mi prezradil, že asi nepôjdeš celý seriál na Slovensku. No nepôjdeme. Kryje sa nám to za Dakom, no veľká škoda, ale čo už. Tak musíš makať, aby si mal čo najviac bodov, aby ti to nechybalo. No neviem, no. Ešte si prezradil jednu novinku, tak ty ideš 8.5, ale ešte pôjdeš aj čo? Aj 125, aby som mal lepšiu prípravu na majstrovstvá Európy a majstrovstvá sveta. Výborne, tak len všetko dobré, Maxim. Ďakujeme za rozhovor. Ďakujem. V druhej najprestížnejšej triede MX2 sa očakávalo veľa, no štartovalo len 11 jazdcov. Chýbali známe mená ako Jaroslav Steiger a Jozef Posluch. No aj tak to bol adrenalínový zážitok. Radim Kraus Čiech dominoval v kvalifikácii a aj vo finálových jazdách sa stal súčasťou veľkého súboja s Jaroslavom Katriňákom, ktorý to odpálil ako veterán z boiska. Presne, nekompromisne a dravo. Prvú jazdu vyhral Katriňák doslova o pol kolesa na finálovom skoku. Fanúšikovia na nohách, tribúna burácala. Druhá jazda bola ako na hojdačke. Najprv Kraus, potom Katriňák, ale nakoniec sa Kraus predral späť do čela. A vďaka lepšej druhej jazde pri rovnosti bodov sa tešil z víťazstva. Katriňák skončil druhý, tretí Denis Poláš. Na záver to najlepšie. Trieda MX Open. Najsilnejšie motorky, najväčšie mená, najväčšia rýchlosť. Na štart sa postavili SA ako Tomáš Kohút, Pavol Repčák, Martin Krč, Dušan Trdaj a legenda Peter Bartoš, ktorý aj vo veteránskom veku jazdí ako mladík. V meranom tréningu najrýchlejší Martin Krč si udržal vedenie na štarte, ale už v polovici prvej jazdy ho predbehli Repčák s Kohútom a to, čo nasledovalo, bola symfónia motokrosu. Súboj koleso na koleso, neúprostný tlak, ale Pavol Repčák si víťazstvo postrážil a vyhral prvú rozjazdu. Druhá jazda, dominancia Repčáka, výborný štart, čistá jazda, konštantné tempo. Odvážny, silný, presný a zaslúžene si z Uheriec odniesol plný počet bodov. Druhý celkovo skončil Tomáš Kohút a tretí Martin Krč.
je lepší český reprezentant. To nás pomalovačí na tie vlny. Nikto tam jasne jaruje zatiaľ za ním. Tak a sme v cieli, dobehli do cieľa MX Open a MX 2. Pálko, dneska super výkon, dvakrát prvé miesto, ako sa ti išlo? Mám z toho veľkú radosť, šlo sa mi pomerne dobre, trať bola dosť tvrdá, mohli to trošku viac nahorať, bolo by to ťažšie, ale som spokojný, no teraz som dal prvý štart, takže super, Tomáš na mňa celú jazdu tlačil, ale podarilo sa mi to udržať, takže super. Gratulujeme. Ďakujem. MX 2 sú na konci, vyhral si po úplne úžasnom súboji s Jarom Katriňákom, si sa tam vymieniali, dobíjali sa na seba, povedz svoje dojmy po víťaze. Jsem rád, povedlo se mi konečně aspoň s Jarou jet. Minulý rok to nebylo nic moc, neměl jsem fyzičku nic, tuhle zimu jsem pracoval na sobě, držel jsem každý den. Jo, a teď to jde vidět, je tam síla, ten talent tam mám a prostě budu furt zrychlovat. Furt to ještě není ono, ta fyzička, furt chci jít ještě vejš, ale jsem strašně rád, že jsem také dojel dobře. Tak gratulujem a tešíme sa na ďalšie súboje. Jo, taky děkuju, mějte se. A máme pri mikrofóne viceprezidenta pre motocross Slovenskej motocyklovej federácie Ľuboša Loefflera. Ľuboš, nová sezóna, nové výzvy. Ako hodnotíš začiatok sezóny? Tu v Veľkých Uhoriciach prišlo cez 120 jazdcov. Tak, vzhľadom na tie zimné turbulencie pri zostavovaní kalendáru a celého toho všetkých tých problémov, ktoré vyvstávali, myslím si, že sezóna je pripravená dobre a 4 podujatia majstrovstiev Slovenska budú na úrovni, je to na tratiach, ktoré majú svoj cvenk. Veľké Uherce tie vlastne ani netreba spomínať, pretože toto je určite perla nášho slovenského motokrosu, čo sa týka trate, celého toho okolia a poďakovanie patrí Tomášovi Pavlovčíkovi a všetkým ľuďom v jeho okolí, ktorí dostali tento slovenský motokros v Uherciach na vysokú úroveň. Tak čakajú nás potom ešte Kbely, Sverepec a po rokoch na východe bude finále v Širokom. Tak ja som rád, Kbely sú stálicou slovenského motokrosu, čo sa týka majstrákov, taktiež poďakovanie usporiadateľom, pripravujú, starajú sa o trať. Sverepec ten vlastne predstavovať ani netreba, skôr je tam poďakovanie ľuďom, ktorí ten sverepecký areál sa snažia znovu postaviť a aby sa tam konali. Je to trať, kde sa určite majú konať majstrovstvá Slovenska. A čo sa týka Širokého, je to trať, kde sa kedysi jazdili slovenské majstraky, je to krásna členitá trať, je tam silné motokrosové zázemie, nielen v Širokom, ale v celom okolí, či už Prešova alebo Východu, takže určite sa majú asi na čo tešiť, je to skutočne nádherná trať. Ďakujeme za rozšírený rozhovor a budeme dúfať, že sezóna dopadne na jedničku. Ďakujem vám aj ja a prajem všetkým jazdcom zdarný priebeh sezóny. Máme tu Tomáš Pavlovčíka, ktorý je šéf MX Vinohrad v Veľkých Uhorciach. No Tomáš, máme už po dnešnom preteku, ako hodnotíš? Na to všetko pozitívne. Včera a aj dneska ráno som bol trošku skeptický, hlavne samozrejme z toho počasia, to všetci nie len videli, ale hlavne zažili a cítili. Ale jazdecká účasť, myslím si, že dobrá. 120 jazdcov na začiatok sezóny je dobré a hlavne v Uhorciach, my sme spokojní. A aj divácká účasť bola dobrá. Jak hovorím, na to všetko spokojnosť. Pár zranení, to nech sa vyjadria záchranári k tomu, alebo dajú ešte report ohľadom toho, ale z mojej takéto cítenie je dobré. Tak trať bola pripravená perfektne, fakt bola dobrá atmosféra medzi divákmi. Máme ešte jedno podujatie, ktoré bude v Veľkých Uhorciach tento rok, povedz niečo o tom. A pozvi divákov. Jasné. Jasné, samozrejme. Medzinárodné majstrovstvá Slovenskej republiky neboli jediné podujatie a hlavne primárne u nás minulý rok sme dostali možnosť organizovať, aby sme tento rok organizovali semifinále majstrovstiev Európy, čo je prvýkrát na Slovensku. Takže 21. a 22. júna budeme robiť semifinále tried 65 a 85 a veľkolepé finále triedy MX Ladies, čiže žien. Tak si vidíte, vidíme sa v júni vo Veľkých Uhorciach na Európe. Určite áno, ďakujem veľmi pekne všetkým a teším sa na vás aj na budúce. Motokrosová sezóna 2025 nám odštartovala vo veľkom štýle. Krásna trať, tvrdé súboje, dramatické momenty a hlavne špičkové výkony v každej kategórii. No a my pokračujeme ďalej.
Už 27. apríla sa vidíme v Kbeloch, kde vás opäť čaká poriadna dávka motokrosového šialenstva. Sledujte Joj Šport, sledujte nás online, sledujte aj naživo a príďte fandiť tým najlepším. Vidíme sa v Kbeloch.